činnosť mestskej polície, odpadové hospodárstvo a situácia na cintorínoch na území mesta boli témami nedávnej tlačovej konferencie primátora Bielu Keszega. Ako odznelo, rozsah činnosti mestskej polície sa v posledných rokoch postupne zväčšuje a v roku 2023 sa výrazne zvýšil aj počet oznámení od verejnosti. V minulom roku prijala mestská polícia takmer 5000 volaní a reagovala na viac ako 1600 prípadov. To predstavuje nárast o 30-40%. Je oveľa väčšia potreba toho, aby poskytovali pomoc. Mestskí policajti nielen priamo zasahovali, ale poskytli aj informácie alebo posunuli žiadosti príslušným orgánom a tým vedeli mnohým obyvateľom pomôcť. Vo väčšine obcí, ako aj v našom meste, je mestská polícia personálne poddimenzovaná. Dôvodom je, že obce nemajú finančné prostriedky na naplnenie stavu policajného zboru. Momentálne má mestská polícia v Komárne 25 príslušníkov, ale snažili sme sa upozorniť a osobne som to povedal aj na rokovaniach s ministerstvom vnútra, že zaťaženie mestskej polície sa zvyšuje. Práce je viac, pracujú s väčším okruhom, ale zároveň aj štátna polícia má čoraz väčšie kapacitné problémy. Štátnych policajtov je teda čoraz menej. A žijeme vo svete, kde sú vážne problémy v oblasti verejnej bezpečnosti. Bezpečnosť verejnosti je spoločným záujmom štátu a miestnej samosprávy. Podľa primátora je preto vzájomná komunikácia a spolupráca v tejto oblasti nevyhnutná. Požiadali sme ministerstvo vnútra a rokovali sme o tom so štátnym tajomníkom, aby sa koordinovane zistilo, kde je najväčšia potreba štátnej podpory a náležitého počtu policajtov v obciach. Bez ohľadu na to, akú oblasť ide, či je to migrácia, doprava, otázky verejnej bezpečnosti, ktoré sa týkajú školákov, a tam nasmerujme finančné prostriedky. Využívajme technické prostriedky, aby sme mohli inštalovať kamerové systémy na monitorovanie problémových zón, pretože môžete mať policajta na každom rohu. V súčasnosti máme moderné zariadenia, ktoré dokážu nielen monitorovať problémy, ale napríklad aj identifikovať ukradnuté predmety pomocou centrálnej databázy. Myslím si, že by bolo dôležité zaistiť, aby bezpečnosť obyvateľov v meste bola prioritou a aby sa všetci a všetko cítili bezpečne. V posledných rokoch došlo k výraznému zlepšeniu v oblasti nakladania s komunálnym odpadom. Začal fungovať nový zberný dvor na Harčáši, na viacerých miestach boli obnovené stojky na kontajnery pre komunálny odpad a v Hadovciach bola zriadená moderná kompostáreň. Napriek tomu sa množstvo vyprodukovaného odpadu zvyšuje a jeho odvoz a likvidácia predstavuje pre mesto veľkú finančnú záťaž. Za rok sa v Komárne musí zlikvidovať takmer 19 000 tón odpadu. V posledných rokoch sme sa priblížili k 500 kg odpadu na obyvateľa. Za posledných 7-8 rokov sa toto číslo zvýšilo z 380 na 500 kg. Toľko to vyprodukuje približne jeden obyvateľ za rok. Toto narastlo najmä počas covidu, keď sa zvýšilo objednávanie jednorazových produktov. Odvtedy sa síce trend trochu znížil, ale stále je veľmi vysoký. Na zber a likvidáciu komunálneho odpadu mesto v roku 2022 vynaložilo 1,9 milióna eur a v roku 2023 viac ako 2 milióny eur a očakáva sa, že náklady sa budú ďalej zvyšovať. Jediným riešením je selektovanie odpadu. Musíme znížiť množstvo tradične ukladaného odpadu. Separovanie je absolútne kľúčové, aby sme odpad rozdeľovali. Ak to neurobíme, náklady sa brutálne vymknú spod kontroly. Naposledy bol poplatok za zber odpadu 32 eur ročne. Teraz sa mierne zvyšuje, ale stále je nižší ako v susedných mestách. V porovnaní napríklad s Prievidzou alebo inými mestami, kde je táto suma oveľa vyššia. V minulom roku boli náklady na jedného obyvateľa 32 eur, ale skutočné náklady sa pohybovali medzi 60 a 70 eurami na obyvateľa. To znamená, že zaplatená suma predstavuje menej ako polovicu nákladov na obyvateľa. Likvidácia nelegálnych skládok a veľkorozmerných odpadov umiestnených vedľa kontajnerov si tiež vyžaduje značné finančné prostriedky z mestského rozpočtu. To znamená, že ak vynaložíme peniaze na zaplatenie nedbanlivosti iných ľudí, môžeme mesto menej rozvíjať. Preto by sme mali okamžite nahlásiť a upozorniť na to, že niekto niekde ukladá odpadky vedľa kontajnera alebo vytvára nelegálne skládky. Len za posledný
posledných 4-5 rokov sme na likvidáciu nelegálnych skládok a odpadkov pohodených veľa kontajnerov vynaložili takmer 800 000 eur. Na záver tlačovej konferencie sa hovorilo aj o situácii na cintorínoch v meste, keďže sa v posledných týždňoch na verejnosť dostala informácia o zmene vedenia katolíckeho cintorína. Cintoríny v centre mesta sú vo vlastníctve cirkvi, takže katolícky, reformovaný, evanjelický a židovský cintorín patria cirkvám. V prípade katolíckeho cintorína vypršala zmluva predchádzajúceho prevádzkovateľa a nastúpil nový, reformovaný židovský a evanjelický cintorín majú relatívne dobrého jediného prevádzkovateľa a prebieha na nich proces zlepšovania. Okrem toho sú 4 ďalšie mestské cintoríny mimo mesta. Ide o cintoríny v Čerhate, Hadovciach, Novej Stráži a v Kave, kde je všetko pod kontrolou mesta a obce. Ako bolo povedané, mesto nechce zasahovať do správy cintorínov, ktoré spravujú cirkvi, ale chce im v budúcnosti čo najviac pomáhať a podporovať ich prevádzku. S potešením môžem oznámiť, že som osobne oslovil aj podnikateľov, ktorí sú tiež ochotní prispieť k zlepšeniu podmienok. Som presvedčený, že v Komárne môžeme ukázať, že spoločnými silami sa môžeme posunúť dopredu a že existujú otázky, ktorých má spolupráca význam. Práve na tom v súčasnosti pracujeme. Som presvedčený, že zlo sa vyčerpá a dobro zvíťazí nad zlom, ako sa píše v Biblii. Spoločne sa nám darí neustále zlepšovať podmienky na katolíckom cintoríne a v blízkej budúcnosti priebežne obnovovať chránené hroby. Niektoré sme zrekonštruovali už minulý rok a v tejto práci budeme pokračovať. A podmienky budú také, že veríme, že sú hodné Komárna.